planetou. Ja som najšťastnejší človek, že žijem na takej krásnej. Ja ako mladý chalan som bol zaľúbený do hôr. Ja som bol vo Vysokých Tatrách, robil som tam nosiča a snažil som sa veľa fotiť. To, čo som zažil, to, čo som bol plný, čo som bol preplnený, a musel som to dať zo seba von. A robil som najprv také fotografické premietania na hudbu a podobne. A keď prišla filmová kamera, tak hovorím, toto by som chcel robiť. Tu by som chcel kamerou práve zaznamenať to, čo prežívam, to obrovské množstvo energie, ktorú dostávam z okolitej prírody a kreatívny človek to chce dať zo seba von, aby ho to znútra nejako nespalovalo a podobne. Inšpiruje ma naša planéta Zem. Ja robím také dialógy s planetou. Ja som najšťastnejší človek, že žijem na takej krásnej planete. A keď si to človek uvedomí, tak nemôže byť nikdy sám, nemôže byť nikdy smutný, musí sa tešiť z tej nádhernej energie, čo nám táto planéta ponúka.